Volám sa Matej Kapusta, mám 25 rokov. Narodil som sa v Banskej Bystrici. 3 roky som bol tu, v Dojčanskom ústave. 9 rokov som bol v Bratislave v Decáku. Následne som išiel do Lovinobáne do náhradnej rodiny, kde som bol nejakých 7 rokov. A teraz bývam v Banskej Bystrici s mamou nejakých 7 rokov. Tak čo, v podstate fotím väčšinou hasičov a tieto veci. Hasičov v podstate. No a čo si chcel vedieť, vlastne nejaké kalendáre. Čiže, že prišla mama. No nazdarte. Čaute. Čakala som vás, ahoj, maj sa, čau. Trápime sa tu ako len vieme. A čo už, no, život je taký. No pán Mačko, no najeď sa mi môj zlatý. No díky. A zjedz to všetko, no. I ako popri jedení aj občas pozerám, že treba z kalendárik. Mama nie. Mama nemôže pozrieť. Teraz nie, teraz mama nie, prosím. Nevnúcujem sa. Nocuješ sa, keď niečo točíme, tak proste ja som ti neskakal tiež. No dobre, on ma volal, aby som sa pozrela na tie fotky. No, Ty si ale jasne. vieš čo, Magor. No. Mačo mi niekedy ubližuje schovaním, ale viem, že on sa zmení, on dospeje. On žije v takom svojom svete, tých fotiek, toho klavíru a on nechce byť v to riešený. Viem, že ona má svoj svet a iný svet a že nerozumiem, ona mne nerozumie, nechápe ma občas. On ma má rád, lenže on nepovažuje za potrebné mi to povedať. Ja všetko viem, je to spôsobené aj tým, že si na vozičku, Mačko, ja ťa chápem. Keď Mačko je tam v tej izbe, je tichučko a mne to strašne vadí, keď Mama, ale ty máš kamaráty, ty si, keď máš proste, tak čo riešiš ďalších, že by si potreboval, keď máš za kým ísť? Lásku by som potrebovala. Chlapskú lásku a pekného chlapa. Musím si niekoho nájsť a Maťka by mal rád ten chlap, aby sa mu vedel prispôsobiť, aby aj Maťko jeho mal rád. O to mi ide. Vy vás, pomáhaj. Ale bych vám to dal to dopravku akorát. Takéto prachy sme mali včera. Včera. Ani nechojel a vieter. Púšťalo včera a tak ten vieter z vrchu to bralo No, a Martin. taký prach išiel na nás. Vidíte to. Ešte ani flaška poriadná není za rieky voda. To není minerálka? No, obrubujte. Ach teda. Obrubujte. A rieky voda. Počkajte, teraz sme ani flašky nemali, čo sme pili odtiaľ. Ach teda. Je fajront, tak čo? No. A čo je starosta? Je fajront? Je. Ja som rád, že ich mám, pretože nám urobia toľko roboty, aspoň teda toľko roboty, čo keby mám zavolať firmu, ktorá by mi to urobila, tak by som zaplatil 15-20 tisíc za nejaký úkon a takto mi to oni urobia. Ja mám, tak Na Margo tej od vody vám čo povedal? Že... Nič! My sme, O tom sa díva. Oni sa ostal tú vodu, starosta. Teraz, čo prišli, tak hovorí, že či by som im na budúci týždeň nedal vodu. Bez všeho, to není problém, to není položka, ktorá by nás ruinovala. Alebo keby z nás aspoň hore vyviaze starosta. Aj toto som, ako aspoň nás privez hore, on nemá gugulu. To tak rechu 2-3 razy, otočíš, aby vyvezli nás hore. A však tí metly by dal aj do kufra by dal. A, daj si. Všetko? No jak ho strovíš, A podia? no už druhý ide po... Aha, no tak Musím teda. šanovať sa. Aha, tak teda. Čo tu vykrikuješ?
Jana. Kto to tu vykrikoval? Čo? Je to až donútra počuť. No jak som mňa počul, tak... No Milanko, prečo si nedal nás tam páliť ako pálili? No, lebo... Ja som sa toho prachu nažral do... Počúvaj, Jozef. A nie len A nie, ty povieš, počúva, nás najstarších kokotov dáš, chuj hore, Počúvaj, čo by si ty v tom brehu urobil? to čo aj oni. No, s tými ubolenými nohami. A čo urobili oni? No, však to vyrezali všetko to No, stahujú, čo to všetko robia, ničia, Áno. pália. Ste krásny pár. To som ešte nevidel odzadu. Akože sme vošli. Takže, zvuk. Už počas písania scenáru som si stále predstavovala na hlavnú úlohu práve pani Oľhovú. Toto je moja teta. Ona mi prišla do hlavy, že ona bude tá pravá. Teší ma. Tak som ju skúsila osloviť, ale tak veľa som si od toho nesľubovala, pretože predsa len je to herečka, ktorá má toho strašne moc. Ale tak nejak som dúfala, že by to mohlo výjsť. Donesla som jej scenár a boli sme dohodnuté, že si ho prečíta a že sa mi potom po nejakom týždni, dvoch ozve, teda, že či do toho ide alebo nie. No a potom mi teda volala, že do toho ide, tak som sa veľmi potešila. Ktorý otvorí, ona sa pozerá na guličku oproti sa. A ešte mi povedz o tom vrecušku, že je to niečo, čo viem, že tam mám, alebo... Nie, nevie. Ona na to ako reaguje, že čo, ide sa na to pozrieť. A ešte oproti tomu lúču. To sleduje, pozerá. A v tom tam bude to zaklopenie, ona sa zľakne a tá gulička spadne. Zoznámil som sa s jej kamarátmi. Boli strašne fajn. Tak napríklad Andrej je zubár. Vravel, že vďaka nemu je Mirkin chlub tak zdravý. Paľo je zasa študent fotografie. Spoznali sa v bare a oslovili ju s tým, že či by nechcela byť modelkou v jednej jeho školskej práci. Samozrejme vo všetkej počestnosti. A nakoniec Maťo. Ten je predávač obuvy. Spoznali sa, áno, presne tak, pri kupovaní topárov. V podstate sme každý boli iný, no mal som taký pocit, že máme čosi spoločné. Bol to skvelý večer. Dúfal som, že takto to bude stále. Čo sa týka stavebných materiálov, je spoločnosť Sestav sebestačná, čo zaručuje kvalitné vyhotovenie a ukončenie všetkých prác v stanovenom termíne. Vykonávame vlastnú ťažbu a úpravu štrkopieskov a výrobu certifikovaných betónových zmesí v 2 betonárkach. Výroba betónových zmesí má v spoločnosti Sestav dlhoročnú tradíciu a okrem iného slúži na zásobovanie našich prebiehajúcich projektov. Betónové zmesy spoločnosti Sestav SRO spĺňajú tie najprísnejšie kritériá a sú certifikované technickým a stavebným skúšobným ústavom. Dopravu betónových zmesí zabezpečujeme vlastnými autodomiešavačmi. Vážení hostia, milí študenti, ja som veľmi rád, že už sme tu 5. krát, ako povedal pán riaditeľ. A preto by som mu chcel poďakovať, pretože je to jeho zásluha, že sa tu schádzame 5. krát. Tak oficiálne sme založili Slovenskú asociáciu hlavového oslovania pred 10 rokmi. Je to od roku k roku lepšie, pretože vlastne sa vychytali aj tie muchy, ktoré v tom prvom alebo druhom ročníku sú. Vylepšujeme to aj technicky, aj materiálne. A ako ste videli aj tu na tom vyhlásení, okrem Košičanov, pedagógov, tu boli naši priatelia z Poľska a Českej republiky zo všetkých vekových kategórií, čiže majú záujem aj napriek vzdialenosti sem prísť.
a vychutnať si aj ten záver, čo pre nich je to odovzdanie medailí a vlastne prejavenie ocenenia toho ich celoročného úsilia. Spúšťam sa a trvá to veky a možno len jeden život. Spúšťam sa, žijeme ako preteky a čas tečie ako víno. Spúšťam sa, možno letím. Myšlienka spolupráce so Svetielkou nádeje bola už dlhodobejšia. So Svetielkou nádeje som spolupracovala pred pár rokmi ešte v salóne vo Zvolenie. A tentokrát som sa teda rozhodla, že keď už osloviť organizáciu, tak nie je to organizácia blízko, ktorú čiastočne poznám, ktorou už som mala jednu spoluprácu a viem, že je to skutočne na veľmi, veľmi dobrý účel. Počas 10 rokov Svetielka nádeje, ktoré je občianskym združením, sa nám podarilo zrealizovať naozaj veľmi veľa projektov. Postupom času sa nám podarilo všetok ten priestor, kam deti prichádzajú, urobiť naozaj príjemným, takým, v ktorom nie je aj dlhšie čakanie nejakým veľkým utrpením.